Adolf Hitler nenávidel červený rúž a práve z tohto dôvodu ho ženy radi nosia, aby ukázali svoj odpor voči nemu. To je často omielaný fakt, ale odkiaľ to vôbec vieme? Veď on nechodil po ulici a nehovoril, že nenávidí rúž. Iné veci mu chodili po rozume. Navyše, ak skolorizujeme staré fotografie, zistíme, že jeho partnerka Eva Braunová nosievala výrazné rúže. Kde je teda pravda? Ahoj, vítam ťa na tomto profile, kde sa spolu ponoríme do tajov histórie, módy, záhad a historických miest. Ak je to niečo pre teba, prosím zváž follow a tu už ide odpoveď. Malé okienko do jeho osobnosti nám poskytuje jeho asistentka, ktorá vydala knihu s názvom Do poslednej hodiny, kde píše: Hitler sa vo svojom voľnom čase v kruhu priateľov a známych radšej bavil na nepolitické témy a rád rozprával vtipné príbehy o svojej mladosti. Raz, keď si pri večeri všimol na stole Evinu servítku, na ktorej bol otlačený červený rúž, začal dávať lekciu o tom, aké zlé látky obsahujú rúže a bolo zjavné, že nie je ich fanúšikom. Ale táto kniha vyšla až v roku 2002, takže ľudia sa o tom nemali ako dozvedieť. Táto fáma asi vznikla z nacistického stretnutia vo Vroclave, kde zakázali vstup ženám, ktoré mali známky rúžu alebo púdru. Keďže táto skutočnosť bola veľakrát zmieňovaná v médiách, zjednodušili túto informáciu len na to, že Hitler nenávidí rúž. Hitler zakazuje rúž. Nacisti zakazujú kozmetiku. Mesiac neskôr však zmenili svoj postoj a vyhlásili, že predsa len túto ženskú oblasť je veľmi ťažké regulovať a vyhlasujú voľnosť, čo sa týka make-upu. Je však iná aktivita u žien, ktorú zakazovali, a to je fajčenie. Vyhlásili, že mládež, ktorá je in, je prirodzená a nefajčí a nenosí make-up. Za zmienku stojí pár vtipných komentárov vo vtedajších novinách, napríklad šok z toho vidieť milión žien absolútne bez make-upu je asi horšie pre morálku ako priamy zásah bombou. Alebo komentár, že nečudo, že Hitler a Mussolini začínajú vojny, keďže ich ženy nenosia make-up. Čo si myslíte, má niekto právo na to nás takto regulovať?